Než začneme, chcel by som vás poprosiť, aby ste mi zaškrtli políčko odber. Takže nahoď odber v každom prípade a nezabudni zaškrtnúť zvonček, aby vám neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Regional Express 1736 Karpaty železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Trenčín a Nové Mesto nad Váhom, ktorý pokračuje smer Šenkvice, Pezinok, Bratislava Vinohrady a Bratislava Hlavná stanica. Pravidelný odchod 7 hodín 47 minút príde k nástupišťu 1, koľaj 106. Regionálny rýchlik 703 Hričov železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava Hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Leopoldov, Piešťany, Nové Mesto nad Váhom, Trenčín, Trenčianska Teplá, Múchov, Považská Bystrica a Žilina. Pravidelný odchod 7 hodín 44 minút. Príde k nástupišťu 2, koľaj 103 za Rušňom, sú radené nozde druhej triedy, číslo 8 až 4, vozeň druhej triedy, s možnosťou prepravy bicyklov, číslo 3, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi, so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín, predovšetkým bicyklov, číslo 2 a vozeň prvej triedy, číslo 1. Bratislava Radča, Bratislava Predmestie a Bratislava Nové Mesto.